Ja si myslím, že v dnešnom svete, a dnes je teda celkom krutý a zlý svet, kde sa snaží prevládať len jeden názor, mal by človek ostať otvorený aj iným názorom a nemal by byť za to trestaný, ani nejak inak postihovaný. Ako nárok na slobodnú vôľu svojho prejavu a svojich myšlienok by mal mať každý zaručenú, bez nejakej cenzúry a bez nejakého hrozenia barovným prstom a zakazovania. O tom je demokracia, to sú hlavné princípy demokracie a toto by sme si mali zachovať. Sme proste ľudia, každý sa díva na svet inými očami, každý hľadá svoju pravdu, niekto ju hľadá v sebe, niekto ju počúva z iných úst, ale tá pravda je len jedna a ja si myslím, že ona sa časom ukáže. Takže držme si to, aby sme si všetci mohli zachovať svoj názor. Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Vítajte pri sledovaní televízie ZVTV. Začínajú sa dialógy a dnešným hostom je Peter Sabela. Vítaj v štúdiu. A keďže už vieme, že si trojpísmenkový, tak by som hneď na začiatku začala takou predstavou filmovou, že James Bond sa vynoril, neviem už s ktorým hercom, mne sa Roger Moore páčil najviacej, tak sa vynoril a potom dal potápačské oblečenie a šup naspäť a zrazu máme diery v plynovode. Čo si myslíš o mojej predstave? Tak v každom dieli Jamesa Bonda, tak ako v súčasnom reálnom svete, James Bond ako bojuje proti nejakým šialeným miliardárom. Čo sa v skutočnosti deje aj teraz? Šialení miliardári, ktorí riadia tento svet, riadia aj, žiaľ, aj tajné služby cez svojich politických nominantov. A vlastne ich agendou je to, čo sme videli aj na Svetovom ekonomickom fóre. Takže stále prebieha určitý plán a určitý scenár. A oni majú pripravené ešte aj scenáre v scenároch. Čiže keď sa niečo zmení, tak vedia to veľmi rýchlo operatívne zmeniť. A jedným z týchto ich plánov je depopulácia. A vidíme, že konečný cieľ týchto vecí, aj to prerušenie plynovodov, by mohol byť práve tento ich deklarovaný zámer. Napríklad, čo sa stane, ak nebude dostatok plynu túto zimu? Jednak je tu vysoké percento zaočkovanosti a z krajín, ktoré boli takto zaočkované, vidíme, že o 40% zatiaľ v tom krátkodobom horizonte stúpla úmrtnosť. Klesla pôrodnosť. A imunita. Hej, o 20%. Takže ľudia budú mať veľmi poklesnutú imunitu a ak budú musieť znášať tieto nízke teploty, lebo v byte klesne teplota, ak sa tam nebude kúriť na teplotu vonkajšieho okolia do 2 dní, napríklad v Petržalke. Čiže pri minusových teplotách tam budú minusové. Tí starí ľudia, tie deti, tí ľudia s podlomenou imunitou to neprežijú a zase sa bude môcť zdôvodniť, lebo Putin, lebo plyn, lebo energia a podobne. No ale Veronika Remišová a pani Kolíková by ti rozhodne oponovali a obidve povedali, plynu je dosť, oni najväčšie odborníčky. Aj pán Heger, náš premiér, má zvláštne vyjadrenia, že raz tvrdí, že všetko je v poriadečku a všetkého bude dosť a druhý raz tvrdí, že sme na pokraji katastrofy. Tak k tomu by som si spomenul na jeden vtip, aplikoval na ňo, že pán Heger je z určitej tej náboženskej, daj mi tomu by som podal sekty, ako bol aj pán Krajčí, kedysi minister zdravotníctva. A počul som vtip, že sa spovedal v tej sekte a pýtal sa to svojho vodcu alebo toho spovedníka, že a dostanem sa do neba. A ten sa tak zamyslel a hovorí na ňo, že ty ani na deň otvorených dverí. Tak na to by som si u ňo dával pozor, že mal by byť pravdovrávny.
Čiže nie niečo iné tvrdiť u nás a našim občanom a niečo iné v Bruseli. To, že pani Remišová pánovi Blahovi cez tento víkend, vlastne včera, tvrdila, viackrát to povedala, že máme dostatok plynu, máme dostatok elektriny a tak, tak to tiež treba brať s rezervou, pretože neviem, čo bude robiť, ak sa ukáže, že to nie je pravda. A tá pravda sa veľmi rýchlo blíži. Zatiaľ je dostatok plynu. Vysvetlím aj prečo. V letných mesiacoch máme 5-krát nižšiu spotrebu ako v zimných mesiacoch. To nielen my, celá Európa. Takže to, čo v zime minieme za 2 mesiace, to nám stačí na 10 letných mesiacov. Čiže, keď si to prepočítame, jednotlivé plynovody, koľko nám dávali, Nord Stream 1, zhruba 55 miliard kubíkov. Nord Stream 2 mohol dávať tak isto. Plynovod Jamal dával cez Bielorusko, Polsko až do Nemecka tiež významnú časť plynu. Dajme tomu, že to bolo okolo 30 miliard kubíkov, ale teraz je uzavretý, pretože Polsko odmietlo platiť v rubloch. Rusi to zastavili a tento Jamal fungoval v spätnom toku z Nemecka do Polska. Zachraňovali teda Poliakov, ale pred dvomi dňami to Nemci samozrejme zastavili, pretože im padla nádej, že sa budú môcť Nord Streamu zásobovať. Potom no dobre, je tu, počkaj, hej, my sme zaplatili v rubloch, veď sme odmietali. My sme samozrejme zaplatili hneď v rubloch, napriek hlúpým rečiam už spomínaného pána Hegera. Tak pán Sulík, nech je akýkoľvek, tak povedal, že plyn za každú cenu musí byť a že zaplatí v rubloch. A je zaplatili sme medzi prvými. Tak, ale médiá sa ako si nezmienili o určitá, tom. Určitá racionalita v jeho chovaní v tomto smere bola aj to, že nám objednal na rok dopredu palivo do jadrových elektrární, ktoré zabezpečujú podľa niektorých 60%, podľa niektorých 75% našej spotreby. To sú tie dve záhadné lietadlá, ktoré pristali v Bratislave. Áno. A takže my sme na tom relatívne dobre, pretože ďalšia vec, ruský plyn tečie aj z juhu, cez Turkish Stream. Niektorí tomu hovoria južný potok alebo podobne. Ale je to zase len ruský plyn. A napríklad Maďari si vybavili tam dodávky za dobrú cenu. Ale čo sa bude diať, keby sa ten potok zastavil? Pretože pred pár dňami operátorovi, prevádzkovateľovi vypršala licencia a nemôžu na ňom robiť opravy a údržbu kvôli sankciám. Takže to môže znamenať, že ani Maďari nebudú mať ten plyn lacný? Ďalších 31,5 miliardy kubíkov ročne sa môže zo dňa na deň stratiť, lebo tie opravy a údržba sú denné. Takže momentálne to ide, ale zajtra môže zase vypovedať nejaká turbína, môže nejaká stanica vypovedať a podobne a nepôjde opraviť. Takisto, čo sa stalo v tom Baltskom mori, ktoré Nemci tomu hovoria Východné more alebo podobne, tak jednoznačne aj za tým môžeme vidieť prácu tajných služieb. Viacerí experti sa zhodli, že na to, aby sa to dalo vykonať, treba mať určitú dobrú techniku a samozrejme aj výkonné spravodajské alebo tajné služby, akčné, nie ako naša služba, a ktorá je si, iba informačná. V tomto nejako môžu spolupracovať tajné služby rôzne? Tak, to je taká vážna vec, že keby sa to prevalilo presne. Určite spolupracuje britská, americká tajná služba, ako hovorí, aby som ho presne pomenoval, Douglas McGregor, bývalý poradca Pentagonu, tak vlastne hovorí, že Briti by to neurobili bez Američanov a podobne, že museli to urobiť v spolupráci. On ako Američan vlastne také niečo hovorí, alebo Scott Ryder, bývalý zbrojný inšpektor, takisto. No a z tých ruských by som riaditeľa ruskej zahraničnej spravodajskej služby SVR, Sergeja Naryškina spomenul, ktorý tvrdí, že Ruská federácia má dôkazy, aj satelitné snímky a
rôzne aj spravodajské správy dôkazné, kto to urobil. Hej. Tak my sa zatiaľ v našom mediálnom prostredí, kde je samozrejme všetko utajované, môžeme dozvedieť iba rôzne teórie. Vidíme rôzne vtipy, ako Putin v potapackej okuliároch na miniponorke prerušuje Nord Stream 1, Nord Stream 2. Ale takisto vidíme v amerických zdrojoch, ako to robí Biden, hej, aj s plienkou ešte a potapackých okuliároch. Tak Biden, aby som bol presný, 7. februára 2022, ešte pred tou tzv. Inváziou alebo špeciálnou vojenskou operáciou, na tlačovej konferencii, na ktorej bol aj Olaf Scholz, bez toho, aby dalo priestor nejak Scholzovi, povedal, čo je veľmi ponižujúce pre nemeckého kancelára, aj vtedy to tak médiá hodnotili, že pokiaľ Rusko zaútočí na Ukrajinu, my sa postaráme, aby Nord Stream bol zlikvidovaný. Áno, tam sa nejaká novinárka opýtala, že veď to je nemecká záležitosť, ako to chcete urobiť. Nemecká investícia. A on povedal aj promis, akože ja sľubujem, že my to urobíme. No a 28. januára to isté povedala ako Victoria Nuland, hej, americká diplomatka, že v prípade ruskej agresie k Ukrajine, ktorá sa chystala zaútočiť na tie oblasti Donbasu, na Donetsk a Lugansk, takže prerušíme Nord Stream. Hej. No, takýchto vyjadrení bolo do histórie oveľa viac, už keď sa Nord Stream 2 budoval, že bude potrebné v americkom záujme ho zrušiť, lebo tým by sa utužila spolupráca Nemecka a Ruska. A v Nemecku už máme obrovské demonstrácie, teda boli, aby sa stlačilo to tlačítko na Nord Stream 2, aby ľudia netrpeli tými obrovskými cenami za plyn, aby sa nelikvidoval priemysel. A zrejme by to boli aj urobili. A urobili by to zrejme, by tá verejná mienka dotlačila tú vládu to urobiť. Ale teraz vlastne to je ako keď Hitler nakázal tým posledným trebárs aj deťom, aby bránili Berlín, že bojovať alebo zomrieť. Tak teraz im nedal inú možnosť, len vlastne proti tomu Rusku tej zástupnej vojne bojovať, lebo už aj tak ten plyn nedostanú. A nedostanú ho cez Jamal, lebo Poliaci sedia na kohutikoch a nepustia ho. To je Poľsko, je 51. štát USA. No ale Poliaci si tiež nepomohli týmto, hoci Sikorský, poľský politik, hneď po tejto akcii na plynovodu vydal status svoj na Twitteri, že ďakujeme USA, a tam dal tú fotku rozčereného mora, ako tam fučí plyn. Ináč je veľmi zaujímavé, ako to previedli, pretože boli zaznamenané dva výbuchy, sú štyri úniky, hej, a sú dosť ďaleko od seba. Čiže veľký úsek musel byť zničený, keďže z konca tých dvoch prerušených rúr krát dva, to sú vlastne tie štyri úniky. A mohli to zničiť iba jedným výbuchom, lebo sú miesta, kde idú tie plynovody takmer pri sebe, ale vlastne posunuli to o možno že desiatky až stovky kilometrov. A jediná možnosť, ako sa to dá urobiť, je naozaj mať na to špeciálnu techniku a vybavenie, pretože tie plynovody idú v hĺbke 50 až 70 metrov pod morom. Čiže to je teoreticky už veľmi nepríjemná práca so stovkami kilogramov výbušnín pre potápačov. Najjednoduchšie je použiť podvodné drony alebo rôzne automatizované systémy ako torpéda. No, na to prispôsobené, lebo USA pred mesiacom asi vysielali vo svojich televíziách reláciu o tom, aké oni majú možnosti podvodných dronov, vlastne aj autonómnych systémov riadených na diaľku bez človeka, a tak je to veľmi ironické, že teraz sa niečo také stalo. Samozrejme, aj Ruská federácia vyvíja, alebo treba z Čína, rôzne tieto autonómne podvodné plavidla. A zistil si už niekde, že aká je možnosť reparácie?
reparácie. Ako opravy toho. Opravy. Po slovensky na Slovensku, sa, prepáč. Taká vec sa nikdy nestala. Takže doteraz ani nie je technologický postup jasný, ani nikto nepredpokladal, že niekto takýto akt štátneho terorizmu, ohrozujúci životy desiatok miliónov ľudí, urobí. Napríklad ten, čo zhodil atomovú bombu na Hirošimu, tak tým stlačením toho tlačidla príslušného, čo ju uvoľnilo, zabil menej ľudí ako ten, čo prerušil tie plynovody, pretože to sa na seba nabalí tým spôsobom, že nie len, že podchladenie tých ľudí, ktorí nebudú mať dostatok energii, ale výpadok výroby, napríklad aj potravín, to znamená pečenie, hej? Pečivo sa robí výlučne na plyne, aj u nás. Alebo vykurovanie hál, kde sa robí produkcia hydiny, hej? Vlastne tie kuriatka podobne potrebujú teplotu 37 stupňov, pretože sú bez matky, hej? Nemá ich kto zohrievať. V normálnych podmienkach sa rodia na jar, ale v našich podmienkach sa musia celý rok a tie sliepky neponesú tiež takej zime a bez osvetlenia a bez vykurovania. Takými obrovskými žiarovkami. Už to nie sú ani žiarovky, ako niekde na dedine sa možno používali žiarovky. Ja som teraz mal akože tento rok kuriatka prepeliť a už som nemohol zohnať žiarovky, ktoré by zohrievali iba diodové. Takže a to bol problém v obchodoch, hovoril, že veľa ľudí to zháňa, nemôže zohnať. Tie sa jednoducho vykurujú plynom. Už sme videli likvidáciu chovov rôznych zvierat kvôli nedostatku energie a kvôli nedostatku krmiv. V istý čas sme videli, že boli aj tu na dosť dobré ceny mesa, ale to kvôli tomu, že po celej Európe sa likvidovali chovy zvierat. Napríklad v takom Holandsku to bol priamo príkaz pre farmárov, že čo majú zlikvidovať, hoci tie kravy mohli vyžiť z trávy a podobne. A sú tam plemená odolné, ktoré sa mohli celý rok chovať vonku. Aj klíma je tam na to. No ale príkaz bol jasný a znovu by som sa vrátil k tým šialeným miliardárom a ich tajným službám. Pretože tajné služby štátov sú v područí týchto miliardárov takisto cez nominantov, ktoré dostávajú politici, ktorých platia títo miliardári ako Svetové ekonomické fórum. Takisto aj u nás. Takže tajné služby sú dobre kontrolovateľné, ale máme tu tajné služby, ktoré nikto nekontroluje a majú obrovské financie, štát im platia výpalné. A to vieš, ktoré sú? Nie. Neziskové organizácie, ktoré Jasne. Sú vysokoziskové, majú aj treba na Slovensku obrovskú prevahu v počte ľudí nad tými našimi úvodzovkách tajnými službami. Nie sú viazané žiadnymi zákonmi. Majú neobmedzený rozpočet. Hej, tam sa tratia miliardy, napríklad pán Soros jasne deklaroval, koľko miliard dáva do týchto rôznych neziskoviek. O tom môže taká Slovenská informačná služba len snívať.